Čaute ľudia, vítam vás v novom videu s iPhoneom 19. Čauko. Ideme hrať battle, že napríklad prvé bude Daryl proti Darylovi. Potom bude Tara proti Tare a... Potom bude Tara proti Tare a potom bude... Uvidíme ešte. Ešte uvidíme. Dobre, takže ideme na to. Je to mapa, kde nič je urobená presne na toto. Takže ideme na to. Kde si len tak. Ujujuj. Čupu. Aha. Ja počkám. Dobre, prvý battle som prehral. Daryl proti Darylovi, ale to je jedno, že to môžem vyrovnať. Ešte to môže aj vyhrať. No takže ďalej Je Tara. ide Taras. Taras Povarovský. Ty máš ten skyňák? Mám. OK, takže... Kde si ty, malý smrad? Kde si ty, malý smrad? Aha, už ťa vidím, ty malý smrad. Ja to laguje, brr. Dneska zabil. Nie. Ja tiež tu zluješ. Na čo som využíval tú gadžetu, ja to prehrám, že? Jaj. Ejo. Bruch, nie. Dobre, už to nemôžem vyhrať, ale aj tak si zahráme ešte ten tretí battle a ten bude s Bom. Takže... Je náhodou Bowom. To je jedno. Kto? Bow, okej. Bow. Ježiš, za Bowa som nehral na roky. Ani ja inak. A to je jedno. Ešte asi na ňom tiež nastavím vecičky nejaké iné. No poď. I guess you are Jo, no poď. Kde si ty malý jeden? Kde si ty? Konor, mám pre teba papáži! Jo. Dobre, hľadá tvoje meso. What the shit? Dobre, ale vyzerá, že si fakt lepší, dobre. Takže dnešné video sa bohužiaľ končí, ale to je jedno, lebo možno ešte dneska natočíme ďalšie. Takže čaute, vidíme sa pri ďalšom videu.